November je u nás mesiac s najväčšou priemernou oblačnosťou v roku. Súvisí to obyčajne s hmlistým počasím. Dobrý večer. Hmly sa vyskytli nielen dnes, ale rátať s nimi treba aj zajtra. Počasie sa dnes dostalo postupne pod vplyv teplého frontu, ktorý sa od západu presúval cez našu oblasť na východ. Prechod ďalšieho studeného frontu očakávame na Slovensku až v noci na piatok. Spomínaný teplý front priniesol nielen oblačnosť, ale aj slabé zrážky, ktoré sa budú vyskytovať u nás aj zajtra, a to vo forme slabého dažďa alebo mrholenia. Okrem toho k nám začne prúdiť teplejší vzduch od západu a preto sa Slovensko dostane do teplotného pásma od 10 do 15 stupňov. Vietor bude fúkať len slabo od juhozápadu. Na horách však zosilnie a vo vrcholových partiách môže k večeru dosahovať v nárazoch rýchlosť okolo 70 až 110 km za hodinu. Výstraha platí naďalej na výskyt hmiel a možnosť šmiku na mokrých cestách. V noci bude prevažne oblačno až zamračené, najmä na severe rátajte s ojedinelými slabými prehánkami alebo zmrholením. Vytvárať sa budú aj lokálne hmly. Do rana sa ochladí na 5 až 0 stupňov. Vravelo sa, že keď pršieva na dušičky alebo je hmla, tak duše zomrelých oplakávajú svoje hriechy. No a podobné počasie bude na dušičky aj v tomto roku. Na západnom Slovensku bude niekde oblačné, prípadne až zamračené počasie s ojedinelým slabým mrholením alebo slabým dažďom. Inde bude zase hmla, naopak niekde aj zmenšená oblačnosť, takže taká všeho chuť. Oteplí sa na 10 až 16 stupňov. Aj na strednom Slovensku rátajte s hmlou alebo s oblačným, niekde až zamračeným počasím so slabými zrážkami, a to najmä na severe. Na juhu môže byť oblačnosť aj prechodne zmenšená. Teplota tu vystúpi na 8 až 14 stupňov. Na východe našej krajiny bude tiež oblačno až zamračené, niekde sa ukážu aj slnečné lúče, inde sa vyskytnú zase lokálne hmly. Spočiatku sa slabé mrholenie alebo slabý dážď vyskytnú len ojedinele, neskôr k večeru už miestami. Teplota sa tesne popoludní vyšplhá na 8 až 12 stupňov. Na horách bude zajtra takisto veľa oblačnosti, vytvoria sa aj lokálne slabé zrážky. Na podhorí bude z rána hmlisto. Vo výške 1500 metrov sa oteplí na plus 5 stupňov. Od stredných polôh vyššie pozor na prúdky až búrlivý vietor, ktorý bude v nárazoch dosahovať rýchlosť okolo 70 až 110 km za hodinu. Biopredpoveď zostáva aj zajtra na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. Po nočnom prechode studeného frontu bude v piatok cez deň premenlivá oblačnosť s prehánkami, ktoré sa vyskytnú častejšie na severe ako na juhu. Cez víkend bude málo oblačnosti, ale rátať treba s hmlou alebo nízkou oblačnosťou, ak sa vyskytnú zrážky, tak len slabé a ojedinelé. V pondelok síce pribudne viac oblačnosti aj so slabým dažďom alebo zmrholením, ale výraznejšie sa neochladí, no a na severe bude v týchto dňoch okolo 7 až 8 stupňov, na juhu 14 až 15. Poďme teraz do Európy. V Paríži aj v Londýne bude zajtra oblačné počasie bez zrážok s teplotou okolo 14 stupňov. V Španielsku bude aj zajtra príjemné počasie s teplotami až do 24 stupňov. No a podobne je stále aj v Grécku a v Turecku s teplotami zhruba od 19 do 23 stupňov. Na záver ešte Facebook. Peťka nám poslala fotografiu z Krásna nad Kysúcou, kde vraj bolo premenlivé jesenné počasie s teplotou len 6 stupňov. No a Juraj píše, že v trenčianskych tepliciach futbalisti trávili sviatočný deň kde inde ako na ihrisku. Ďakujem vám za pozornosť, želám vám ešte pokojný sviatočný večer a dovidenia zajtra.